Ja vás vítam u nového videa a dneska som sa rozhodol, že vám ukážem nášho nového psíka. No, daj si. Volá sa Akira a je to nemecký ovčiak a je to penka. Keďže má rada sneh, tak som ju zobral vonku na sneh. Akira, poď. No super, mám celý mobil mokrý. Sadni, sadni. Tak. Lani. Lani. Ona sa rada jaší strašne. Akira. No, ty. Ne. Pekne. Celý mobil mi padol, mám ho celý od snehu. Čo mi teraz robíš? S hadicou sa tam hraješ. Trdlo. Kam ju bereš? No, drží to. No pekne a zase. A teraz sa kúka. Akira? To sa ti nepáči. Mám celý mobil od snehu, celý mobil mokrý, takže ak mi bude potom to video fungovať, tak budem extrémne happy. Mám ťa. Čo teraz? Ona sa strašne asi z toho snehu. Ty vole, mám červené ruky jak paprika. Poď. Berem aj statív a idem znovu na druhú záhradu, lebo tu sa strašne jaší. Hovoril som, že budeš tekať. Prečo si vás sneh? Ja mám teraz studenú ruku. Inak celý som odchopol. Díky, Akira. To je mobil, to nekúš. Pozrite, jak pekne sneží. Ahoj! Ahoj, jak si celá od snehu. To je vtipné. Ty si dobrá. No ahoj.